Toto video je čisto spontánne, pretože nemala som v pláne točiť veci, ktoré som si kúpila za posledný mesiac, ale sú tu také bomby, také zľavy a také dobré odporúčania z mojej strany, že teda máme tu YouTube video. Budú to veci teda ako topánky, urobíme si unboxing nových tašiek, nejaká kozmetika, pár oblečení a na záver si dáme ešte dve knihy, ktoré by to mohli tak dobre ukončiť a dať vám niečo reálne do života. Začala by som unboxingom, pretože tieto tašky na mňa čakajú už asi 2-3 týždne a som veľmi zvedavá. Z jednej viem, že budem nadšená, z druhej som si nie až tak istá, lebo na obrázku vyzerala menšie, takže možno skončí na Vintide, to uvidíme. Tašky som si objednávala cez Trendyol a mali tam aktuálnu zľavu, že 60%, a keď ste si to objednali cez telefón, tak ste tam mali ďalšie percentá, takže taška, ktorá pôvodne stala až 238 eur, ma nakoniec vyšla okolo 50-60 eur. Takže... tá vyzerá brutálne! Mala som tieto dve tašky vybrané vo svojom prehliadači na internete mesiac, dva, možno aj tri. Čakala som na nejakú dobrú zľavu. A tá prišla! OK, nebudem ju úplne celú rozbalovať, ale je to teda táto značka koženková vo vnútri. Veľká. Yes. Vo vnútri je červená. Milujem túto kombináciu čierna a červená. A zobrala som si ho preto, lebo teda ruksak nemám. A na nejaké cestovanie, alebo keď máte tepláky a moc sa k tomu kabelka nehodí. Takže mám ruksačík po dlhom čase. Druhá kabelka je tej istej značky Moschino. Niekto ju volá Moschino. Chápeme sa. Ale teda mám pochybnosti troška z tej tašky, lebo je veľká. Chcela som pôvodne možno, že potiaľ to takú tašku. Sa cítim teraz ako nejaký kominár, alebo nejaký, viete, čo majú tie... No, že proste v tom nosím šrobovaky a tak. No ešte sa rozhodnem teda, že čo, či si ju nechám. Keď sme teda pri veciach ako doplnky, tak môžeme ísť na topánky. Mám tu štvorotopánok, z toho jedny sa mne nepáčili, aj sa mi nepáčia, ale sú veľmi pohodlné a tým sú New Balance. Ľudia, ja nechápem, ako môžu byť tak ľahké a pohodlné. Mám ich konkrétne z Office Shoes a mám potom z Office Shoes aj Birkenstocky a ešte Steve Madenky. Ďalej sú to Birkenstocky, veľmi som sa im smiala. Ale tento rok som podľahla troška takýmto bačkoram. Veľmi sa mi páčia, keď sú s nejakými dlhými gaťami. Buď rifle, alebo niečo štrikované, vyzerá to veľmi pohodlne. A páči sa mi, že to zakrýva špičky, pretože nerada ukazujem svoje prsty na nohách. Zatiaľ som ich nosila iba na hoteli, takže sa teším, keď bude vonku ideálne počasie na to, aby som ich mohla nosiť. A sú z Office Shoes. Deichmann. Tieto sa vám možno páčiť nebudú, ale k nejakému slušnému oblečeniu sú brutálne. Proste človek musí dospieť do tohoto štýlu, pretože kebyže mám teraz 15, tak sa na to pozriem, že v živote si to nedám na nohy. A teraz keď mám po 30, tak si poviem, že toto chcem nosiť na nohách. Veľmi sa mi páči, keď to baby nosia k sukniam, alebo k nejakým dlhým takým tým oblekovým gatiam, ktoré sú, že nie, že do slušnej spoločnosti, ale proste len tak do mesta. Veľmi sa mi páči táto moda a čím som staršia, tak tým viac budem asi siahať po takýchto, lebo vidíte tie Birkenstocky. Proste už mi ťahá. Steve Maiden. Mala som ich pôvodne na fotení. Tak sa mi zapáčil ten tvar, že proste išli so mnou domov, sú tiež z Office Shoes. Mám veľkosť 36 akurát a je to, tuším, že novinka. Majú aj v šedej farbe, ktoré som pôvodne chcela, ale hovorím si, že proste biela je biela a dá sa ľahšie kombinovať, takže Steve Maiden topánky. Ďalej by som prešla na oblečenie. Mám tu konkrétne dva kúsky a tým sú jedny šaty a jedna mikina. Začnem tým, čo mám tu po ruke a je to mikina Gap. Myslela som si pôvodne, že tam nájdem len také troška tvrdšie kúsky, ale pozrite sa na tú kvetinku. Ona je úplne jemná tá mikina, ľahká, veľmi ľahko kombinovateľná s outfitmi.
s takými nejakými nežnými, slušnými. Môžem vám teraz ukázať fotku, ako som si obliekla túto mikinu v Paríži posledne. A hrozne sa mi páči, proste tá kretinka k tomu dodáva taký jemný štýl. A zobrala som si konkrétne veľkosť XS, pretože zväčša tie veci sú také oversize a je na mne, že akurát a možno je troška ešte väčšia. Mám tu tieto šaty zo Zary. Spodok je, veľmi mi to pripomína nejaký tenisový outfit a hrozne sa mi to páči, pretože som bola aj teraz v kine na tom Challengers a celkovo tento štýl mi veľmi ľahodí. Je to také slušné, pekné do mesta, pohodlné a môžete si to dať aj niekam na večeru. Sú také jemnej krémovej farby s gombikmi a tieto rukávy sú také voľné, takže nie ste v tom napasovaní. Skúšala som si ešte jedny, tie boli na zips, čo lepšie sedeli na postave, lebo ju viac obtiahli, ale nakoniec sa rozhodla pre tieto, pretože mi tak nejak viac štýlovo sadli. Teraz prechádzame na drogerku a nedrogerku, pretože sa tu nachádzajú produkty aj od Kiehl's. Nechcem povedať, že Kiehl's je drogerka, ale je to na tvár, takže to kvázi môžeme dať k tomu. Mám tu nové produkty, ktoré sú brutál a ešte jednu novinku, ktorú som chcela už dlhšie a dostala som sa k nej až teraz. Je to vitamín C pod oči, pretože moje očné okolie je v hroznom stave. Jednak je teda suché, zároveň tam mám vrásky, ktoré sú prirodzené. Nechcem ich žehliť žiadnymi botoxami a vyplňami, takže používam od Kiehl's toto vitamínové C-čkové sérum, ktoré si nanášam pod oči a okolo očí ráno a večer. Vidím tam veľkú zmenu pri kruhoch pod očami, vždy som mala také fialové a nelichotilo to proste tej tvári, takže toto C-čke brutál. A druhou novinkou sú, je tu jednak krém na tvár, ktorý sa používa tiež ráno a večer. Predchádza tmavým škvrnám na tvári z akné, alebo keď sa náhodou vyhadžete, ostane vám tam nejaký fliačik, takže toho sa viete zbaviť na základe používania tohoto krému. A potom tu mám ešte tekutú náplasť. Je to takáto ampulka, v ktorej sa nachádza tekutina, ktorú si ďobnete na prst a nanesiete ju na to miesto, ktoré si potrebujete. Čiže sa nenatiera na celú tvár, natiera sa iba na výrážku alebo akné a ono vám to vlastne vytvorí taký ako keby obal a začne to pracovať. Za mňa obrovský pomocník, pretože keď sa vám niečo náhodou vyhodí v zlom čase a vy nemáte na to kapacitu s tým bojovať, tak si proste na to nanesiete túto tekutú náplasť a on to za vás spraví všetky divy. V obchode, ktorý nazývame Douglas alebo Douglas, som si kúpila tento Sol de Janeiro sprej na telo. Je to číslo 59 a je to taká vôňa, že cena bola taká ako topánky za 30 eur, 25 to tuším stalo, ale vydrží to naozaj, naozaj veľmi dlho a keď si potrpíte na nejaké telové spreje, ktoré dlhšie trvajú, tak potrebujem spoluprácu s nimi, lebo skrachujem. Z DM-ky taký rýchly haul, takže NYX produkt, báza pod make-up, ktorá na mne funguje ako jediná. Nešúpem sa z toho. Očné sérum, alebo teda sérum na mihalnice Balea, pretože teraz som si dala dole 3D mihalnice a potrebujem ich posilniť, takže 5-eurové sérum uvidím, vyskúšam, dám vedieť. Od NYXu tu mám potom konturovaciu tyčinku, je to tekutá tyčinka pre ľudí, ktorí nemajú radi púdre, tak ako ja, tak je to skvelá vec. Z jednej strany je to konturovacia tyčinka, z druhej strany je to také metalické a používam to ako očné tiene, pretože highlighter nepoužívam, takže využívam každú časť. Od NYXu tu mám ďalej ešte ceruzku na obočie. Za mňa tiež dobrý spôsob, ako si dokresliť reálne obočie. Nemám rada, keď to je také jednoliaté, tak ako som to mala vytetované. Z DM-ky som si zároveň zobrala aj tento kryt na Beauty Blender, o ktorom som nevedela, že niečo také existuje. Takže mám niečo, vďaka čomu budem mať pocit, že si stále nanašam čistý Beauty Blender. A ešte ma teda v DM-ke zaujal tento obal, je to sprchovacia pena. A čučam tu také milúčké čučovietky. Keďže mám rada čučovietky a takúto farbu a infantilné obrázky, tak som si to za sebou vzala. V rámci DM-ky som si ešte pokupovala nejaké ďalšie veci na nohy, na tvár, ale to s tým vás zaťažovať nebudem, lebo to mi príde také už celkom od veci, ale ja som našla túto tašku, ktorú som kupovala ešte minulý rok. Sú tam veci ako je... Prečo som si... Aha, nie, toto je. Obočie... Neviem čo... Fuj. List. Kylie Jenner.
na pery. Kupovala som si prípravky na pery, ktoré vám majú zväčšiť a urobiť taký ten plnší efekt. Netuším, prečo som to nenatočila. Možno je to tu aj 2 roky, takže dúfam, že to je stále OK. Učenka, skontrolujeme. 25.1.2023 som to kupovala. Je tam veľmi veľa produktov, ktoré ma zaujímajú, takže ak máte náhodou záujem o taste test, nie, o test na produkty na pery, tak mi dajte vedieť dole do komentárov a môžem ďalšie video natočiť s týmto. Aby sme teda ukončili toto video niečím, čo vám môže dať nejakú hlbšiu vec po psychickej stránke, tak tu mám 2 knižky. Jednu som si kúpila sama na základe odporúčania predavača, lebo videl, čo som nejaká sklesnutá a úplne sa trafil. Je to 6 látok, ktoré vám zmenia život od David J. P. Phillips. J.P. Phillips. Takto teda vyzerá kniha. Ide o to, že naše telo produkuje nejaké hormóny, na základe čoho sa aj cítime. Ťažko vysvetliteľné, ale ľahko pochopiteľné. A na základe tejto knihy sa viete kvázi naprogramovať, že keď sa cítite zle, tak sa môžete cítiť lepšie. A nehovorím, že je to riešenie na depresie a na úzkosti, ale ľuďom, ktorí radi skúmajú vlastné správanie, správanie ostatných a tieto veci, že čo sa môže zmeniť na základe vášho myslenia, tak určite odporúčam. No a druhú knižku som dostala od Miška len tak, lebo ma chcel proste podporiť. Je to Myslenie rýchle a pomalé od Daniel Kahneman. Kahneman? Je to knižka o rozhodovaní, takže opäť psychológia, opäť niečo, čo môžete na sebe vyskúšať alebo spozorovať, alebo možno, že vám to dá nejaký význam, že aha, toto sa vtedy stalo preto, lebo hento. Tieto dve knižky sú teda za mňa, že dočítam, dám vedieť, začnem čítať, dočítam a dám vedieť, ale myslím si, že ak ste takí ako ja a stotožňujete sa so mnou, tak by ste mohli siahnuť po týchto knihách, minimálne po tejto prvej. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, vidíme sa na Instagrame a podľa mňa bude čoskoro aj ďalšie video. Takže majte sa pekne, pozdravujte doma a čítajte viac kníh. Ahojte!